Momentálne sa nachádzam v Múzeu ľudovej architektúry, alebo ako sa to hovorí u nás, že v Skanzene, v Humennom. Som veľmi zvedavá, čo sa tu dozviem. Budem tu mať prehliadku s odborníkom, s pánom Vundákom, ktorý je zástupca riaditeľky. Táto expozícia zahŕňa vlastne objekty z troch okresov, a to Humenné, Snina, Medzilaborce. Všetky tieto objekty boli sem premiestnené, s výnimkou samozrejme rekonštrukcií, ktoré tu máme. Je tu jedna pivnica, ktorá je rekonštrukcia, takisto cenník a studňa. Ako prvý sem do expozície bol premiestnený tento drevený chrám svätého Archaniela Michala z obce Nová Sedlica. Pôvodne bol postavený samozrejme bez akýchkoľvek železných súčiastok, ako aj ostatné objekty. Tie jednotlivé trámy sú zarezávané a ukladané na seba. Aký najstarší kus dreva tu vieme nájsť? Drevené súčasti tohto chrámu sú najstaršie. 260 rokov je od postavenia. Tí naši predkovia museli v minulosti vedieť, aký druh dreva na čo použiť, kedy ho zoťať, ako ho pracovať, kedy ho pracovať a podobne. To drevo, ktoré sa používalo, tak väčšinou jedľa, ale aj listnaté drevo, ktoré bolo dostupné v týchto podhorských regiónoch alebo horských regiónoch. Tu v takomto objekte, ako je vodný mlyn s obytným domom vlastne z Vyšnej Jablonky, tak vidíme aj u nás také úzke prepojenie toho bývania s prácou, s remeslom. V jednom priestore sa bývalo a vojdete do predsiene a ste v pracovisku mlynára. Zvonku je potom vlastne ten mlynský náhon a mlynské koleso. A čo je zaujímavé, že vlastne tento skanzen je v centre mesta, alebo v tom širšom centre. To je najväčšia devízia tejto expozície, aj čo je to z toho terénu. Je taká, že trošku napodobňuje ten charakter Horného Zemplína. Určite sme radi, keď sem prichádza čoraz viac návštevníkov. Najväčším nákladom je drevený chrám svätého Archaniela Michala s pôvodným barokovým ikonostasom, ktorý môžu zažiť vnútri.